Americká banka Goldman Sachs šokovala svet. Umelá inteligencia má vraj potenciál ovplyvniť 2/3 pracovných pozícií v USA a Európe. Najviac to zasiahne profesie, ako sú matematici, daňoví poradcovia, autori, weboví dizajnéri, prekladatelia, korektori, účtovníci a novinári. Na pozadí štrajku scenáristov v Hollywoode sa niektorí producenti vyjadrili, že živých scenáristov už teraz pokojne môže nahradiť umelá inteligencia a rozdiel by si nikto nevšimol. Počúvajte, to je... Inak, ak len to tak rozbehnem, Mišo, ty sa pamätáš, teba som sa pýtala, už sme tu raz hovorili o umelej inteligencii, ja som sa pýtala, že čo to vlastne je, že či sú to napríklad nejakí roboti, čo by napríklad za nás tu sedeli, a ty si mi vysvetľoval, že princíp je inde, no, umelej inteligencie. Takže my môžeme byť spokojní, hej, my čo tu sedíme. Ale pán scenárista, pozdravujeme, Marek. Ale ja si myslím, že na Slovensku nehrozí, že by umelá inteligencia zvíťazila. Neexistuje, aby dokázali vygenerovať takú silnú umelú inteligenciu, aby porazila našu prírodzenú ľudskú tuposť. Ja si myslím, že to sa nedá, neviem. Umelá inteligencia je rovnaká blbosť ako všetko umelé. Nič umelé nie je dobré na to, to ja viem. Zuby? Jedna, a nie nafukovacia? To jedna, ja viem. Jedna moja kamarátka si dala zväčšiť prsia, skoro nemala žiadne, takže mala zrazu umelé. Tak nie zväčšiť, urobiť. Urobiť prsia umelé, a manžel jej povedal, ale na čo si vyhodila toľko peňazí teraz, keď musíme platiť zateplovanie a neviem čo. Však toľko silikónu, koľko minuli, tak sme mohli zatepliť okna, aj celú ulicu sme mohli. Nie, tak potrebovala ona zatepliť, vieš. No, bola zimomrivá, tak ona potrebovala zatepliť. Ja som tiež na tým rozmýšľal, len strašne drahé teraz železo som počul. Ona si to možno nedala urobiť kvôli manželovi toto, ale kvôli celej ulici. Ty scenáristi, ja akože... Však aj Tomáš je scenárista, viacerí píšeme, ale ja si myslím, že pri slovenských seriáloch by si možno to nikto nevšimol, že ak tam, že to už funguje 20 rokov, pri niektorých. Ale ja vám poviem vtip o mne, ktorý vymyslela umelá inteligencia. Včera v noci som išiel a zadal som, zadal som otázku, povedz mi vtip o stand-up komikovi Michailovi Satmárim. No. A teraz počúvajte, no, dobre. Prečo umelá inteligencia? Však vy posúďte. Hej. Prečo sa Michail Satmári stal komikom? Pretože keď sa narodil, všetci okolo neho sa začali smiať a on si povedal, pokiaľ si ma takto všetci všímate, tak ja budem aspoň vtipný. Je to funny? Není to funny. Není to smiešné. Vieš čo, aj ja, keď som sa narodila, som bola veľmi škaredé dieťa. Počuť, čo je ale... pravda, mama ma schovávala do kočíka, ako nikto nevie. Iba uši mi svieti, iba uši. Mates. Ono to je, ja si myslím, že my už žijeme tú dobu, kedy my sa tak stále smieme, že umelá inteligencia, nikdy sa to nevyrovná nám ľuďom, ale však my už sme obklopení umelou inteligenciou. Stalo sa aj vám niekedy, že niečo len niekde vyslovíte a zrazu vidíte, že vám tie sociálne siete začnú ponúkať reklamy, áno, na tú vec. Vy dokonca niekedy ani to nemusíte, len niekto vedľa vás to vysloví a vám... Počujte, mne sa stalo, večer pozeráme s manželkou film, bolo po 10. večer a zrazu sused tam s vŕtačkou a ja hovorím, že si nemyslí vážne ten idiot, že ešte nezložil po 10. tú vŕtačku. Ráno, počujte, normálne pozerám reklamy, priklepová vŕtačka na mňa. Na Facebooku toto si vravím. Ukazujem žene, hovorím, no snáď si nemyslia, že na základe toho, si, že ja si chcem kúpiť priklepovú vŕtačku. Slovné spojenie kúpiť priklepovú vŕtačku som nemal vysloviť. Počujete, to bolo, že ten deň mi prišlo do e-mailu cenová ponúka na ultranové vŕtačky najnovšej rady s ultradiamantovými vŕtákmi. A to nebolo všetko. Ja vraciam sa domov, na benzínke zastavím, platím, ona, a máte tu 1200 bodov, keď ešte doplatíte 10, môžete dostať novú vŕtačku. Na... Počujte, ja som ostal, že si robíte srandu.
to prídem domov večer, volá mi môj kamarát, viete s čím? Že sa sťahuje, či mu nemám požičať, viete čo? Vŕtačku. Keď mi ráno volal môj zubár, že musí preložiť termín, lebo mu nefunguje, hádajte čo? Ja som normálne vravel mojej žene, počúvaj, ja už som doma vravel žene, že už som to sa bál vysloviť, hovorím, počúvaj, my sa už nemôžeme o tejto, som šepkal, chujovine baviť, lebo počujte, 10 krát som ten deň vyslovil slovičko chujovina. Viete, čo mi ráno prišlo do mailu? Viete čo? Že demokrati sa spájajú. No, ja. Není tá umelá inteligencia až taká blbá. Ježiš, ale toto, ja už teraz to chápem. Je to, je to, Ježiš, to je dobre, že si to tu povedal, aj ľudia, diváci, aby vedeli, čo nech, pozor, no, aby si dávali pozor. Ja teraz mi to došlo, hej, že ja hovorím večer mužovi pri telke a osprchovať, hej, a ráno všetky telové šampóny som mala v tomto, akože vidíš. Ježiš, ale predstavte si, my sa dnes celý večer bavíme o železných falusoch. Ježiš,